piatok 6. mája slávnostne odovzdali do užívania novú kanceláriu prvého kontaktu na Klapkovom námestí hneď vedľa radnice. Ako uviedol primátor László Štubendek, mestské zastupiteľstvo na návrh poslancov vyčlenilo na tento účel 10 000 eur. Veľkú časť zariadenia získali vďaka sponzorom. Cieľom je približiť sa obyvateľom mesta a uľahčiť im vybavovanie úradných záležitostí v oblasti samosprávy. Nová kancelária sa píši bezbariérovým prístupom a zriadený tu bude aj detský kútik. Čo všetko budú môcť občania vybaviť v kancelárii prvého kontaktu, o tom informoval prednosta mestského úradu Tamáš Fekete. Ilyen pillanatban, a megnyitás pillanatától fogva fogja tudni a legegyszerűbb ügyes-bajos dolgokat intézni, ami azt jelenti, hogy a Od dnešného dňa tu budú môcť občania riešiť prakticky všetky úradné záležitosti týkajúce sa vzťahu občan-mesto. Tu môžu dokonca platiť aj vyrúbené poplatky a sem bude premiestnená aj podateľňa mestského úradu. V blízkej budúcnosti by sme tu chceli vytvoriť priestor aj pre zástupcov jednotlivých odborov mestského úradu. Našou predstavou je, aby zo 6 hlavných odborov, ktoré tvoria úrad, pokryli 3 pracovníci služby spojené s kontaktom s obyvateľmi. Znamená to, že školský úrad by bol spojený so sociálnym, finančný s majetkovoprávnym a zvyšné 2, odbor rozvoja a komunálny, bude obhospodarovať taktiež jedna osoba. Takto vzniknú 3 odborné kancelárie, kde sa budú môcť obrátiť ľudia so svojimi žiadosťami o vybavenie rôznych záležitostí. Týchto úradníkov postupne vyškolíme, respektíve ich vyberieme spomedzi súčasných zamestnancov úradu. Ezeket hosszabb távon tervezzük őket beiskoláztatni, vagy kiválasztani azok közül, alkalmazottak közül, akik jelenleg is a hivatalban dolgoznak. Podľa ďalších plánov, podobná kancelária by mala vzniknúť aj v Novej Stráži. Je to zatiaľ len vzdialený cieľ, aby sa aj obyvatelia Novej Stráže dostali takýmto spôsobom bližšie k úradu. Je to však otázka financií, keďže zriadenie kancelárie prvého kontaktu finančne zaťaží rozpočet. Nemyslím si, že v tomto okamihu by sme to dokázali zrealizovať. Je to naozaj len plán. Ak to však zastupiteľstvo schváli, my to budeme vedieť zrealizovať. Mesiac máj začal na mestskom úrade tým, že sa tu uskutočnili mnohé závažné zmeny. Niektoré z nich sú ešte v procese. Dôležitou informáciou je, že sa matrika presťahovala na prízemie do dôstojníckeho pavilónu. Toto bolo vykonané z technického dôvodu, keďže štátnu telefónnu linku a informatickú linku musíme používať na 2 miestach, čo od 1. januára tohto roka spôsobovalo pomerne veľké problémy pri vedení matričných záznamov obyvateľov. Pracovníci mestského úradu, ktorí potrebovali prístup k nim, museli chodiť na okresný úrad, keďže doposiaľ bola matrika v tých priestoroch. A to spôsobovalo veľké časové straty. A tak sme okrem vytvorenia kancelárie prvého kontaktu presťahovali aj matričný úrad. Ten však nebude tu, ale ako som už povedal, v dôstojníckom pavilóne, kde v podstate klienti musia zdolať len 3 schodíky, čo je o mnoho lepší prístup, ako bolo prvé poschodie župného domu.